Jeleň zhodil paroch. A ľudia strašne majú radi parohy, tak chcú hľadať. Ten paroh je tu rok čo rok. Na 5. deň je celý zamaskovaný. Ľudia radi chodia po lese hľadať tie poklady parohy. Jedno dievčatko sa vybralo do lesa. Kráčalo a kráčalo a nakoniec našlo toto. Prišlo ku domu a pozrelo sa. Toto čo je za vec? Asi je to paroh. Tak si ho vezmeme. Otrepala ho, umývala ho a nakoniec našla najväčší poklad od svojho jelenia. Ďakujeme za pozorovanie.